Vítajte, takže v predošlej lekcii sme sa naučili meniť smer pluhom. Teraz ideme ten pluh odstráňovať pomaličky, lebo všetci carveri sa chcú dostať postupne do čistých, krásnych, naväzovaných carvingových oblúkov. Keď sme stáli na rovine v základnom postavení, tak bolo všetko pokrčené, stáli sme na lyžiach rovnomerne. Teraz sme na šikmom svahu, to znamená, že stojíme viac na spodnej lyži, stojíme na horných hranách, aby nás udržali. Tu je viac váhy a celé telo je maličko natočené do doliny a maličko aj naklonené do doliny. Osy členkov, kolien, bokov, bedrových klbov, ramien a rúk sú všetky rovnobežné, jednak so špičkami lyží, ale hlavne so sklonom svahu. Sme nastavení na jazdu šikmo svahom, pozrieme hore, či niekto nejde, dáme lyže do rovnobežného postavenia na horných hranách a ideme na druhú stranu. Viac váhy je na spodnej lyži a znovu nám to zastaví až pekne ku svahu. Takže lyže mám rovnobežne, viac váhy na spodnej a môžem sa o tom presvedčiť, môžem takto zdvíhať pätku hornej lyže. Teraz opäť jedno cvičenie na to, aby sme dobre stáli. Budeme ťahať čiaru spodnou paličkou. Ideme pekne po hranách, lyže sú rovnobežné. Naučili sme sa traverzovať na hranách. Teraz si vyskúšame niečo ťažšie, čo sa zdá byť možno zbytočné a ľahké, ale v dobrom postavení jednoduchým pohybom vieme uvoľniť lyže z hrán. A skúsime si to za jazdy v traverze a v podstate docielime to, že nám lyže úplne plynulé budú točiť, ale musíme stáť v správnom postavení, to znamená opäť platí to, že všetky klby sú rovnobežné so svahom, len s tým, že teraz nejdeme na ostrých hranách, ale ich sa snažíme uvoľniť a viesť zosuvný oblúk ku svahu. Vyskúšame si to. Zosuvným spôsobom sa vieme dostať do akéhokoľvek bodu na zjazdovke. Tým, že máme lyže zakrivené, tak nám to samo vytáča zosúvanie po spádnici. Čím je strmší svah, je také pravidlo, že tým je viac horná lyža predsunutá, ale nie veľmi. Stojíme viac na spodnej a keď máme pokrčené kolena, dobré postavenie tela, tak sa nám veľmi ľahko uvoľnia lyže z hrán a lyže nám same začnú zosúvať. A my môžeme regulovať rýchlosť toho zosúvania jednak zahranením a smer zosúvania predklonom miernym dopredu. Lyže mi idú dopredu. Keď sa zrovnám v strede, tak idú po spádnici a keď sa nakloním dozadu, začnú mi ísť dozadu. Takže stačí nám veľmi malý posun ťažiska dopredu alebo dozadu. Ťažisko máme tu a týmto vieme regulovať smer toho zosúvania. Naučili sme sa veľmi jemne a plynule narábať s hranami. Vieme, kedy stoja lyže na hranách, kedy sa zosúvajú a teraz v podstate v tom zosuvnom pohybe pod spádnicou budeme pokračovať. Pripojíme to na to, čo už vieme. Učili sme sa pluhový oblúk, čiže tú hornú časť budeme robiť cez pohyb dopredu a hore a súčasne vysunieme hornú lyžu do prívratu alebo do pluhu. Dostaneme sa na spádnicu tým, že sa postavíme na dve lyže, tie sa nám zrovnajú pekne dole kopcom a potom na to pripojíme to, čo sme doteraz robili, čiže na spádnici už prenesieme váhu na vonkajšiu lyžu a tú vnútornú pritočíme do paralelného postavenia. No. Takže teraz sme sa naučili oblúk z prívratu alebo prívratný oblúk, kde už teda sa dostávame z spodnej časti do rovnobežného postavenia, i keď zosúvame, ešte nekarvujeme a v nasledujúcej lekcii si povieme niečo už o tom, ako to zdynamizujeme, ako sa dostaneme pekne postupne na hrany.